Jo, možno tohto si dáme aspoň jeden nejaký kill dole, aspoň jeden kill. Ne, nepadneš dole, nepadneš. No, tak padol. Jo, poď, zabij ho, kde si? Neviem, kde si. Tak, a ďalší žltý. Jo, ten zaučal, super. Takže ahoj, moje meno Matil a ja vás vítam už konečne pri ďalšom dieli z Annihilation a konečne to bude komentované Annihilation a tu sa niekto ku mne sockuje, nejaká socka. Takže po strašne dlhej dobe je tu ďalšie Annihilation, ale bohužiaľ som tu sám, takže uvidíme, si na to nejako odhráme a uvidíme, dúfam, že nám hlavne padne dobrý meč, lebo bez dobrého meču sa ťažko bojuje. Takže ako ste si všimli, hrám so shaderami, ako som slúbil, že bude trošku lepšia kvalita, takže hrám so shaderami. Keby sa niekto pýtal, aké sú to shadery, tak sú to Mero Mips, Shaders Ultra. Takže tak idem na Full HD 60 fps, takže si to môžete vychutnať v plnej paráde, takže dúfam, že to oceníte. No a ja som nechcel zdržovať, tak som si už naťažil nejaké veci a teraz si vykraftíme nejaký ten armorček, aby som fakt nezdržoval, lebo si myslím, že ťaženie to moc záživné na video není. Takže nahradíme si vecičky, ne, to som nechcel, sekerka poď naspäť tak, to si tak. Jo, takže máme 30, som si rovno aj urobil a ideme si enchantovať meč, takže ja veľmi dúfam a veľmi, že tam padne Sharpness 4. Už som hral predtým Anny, padla mi Smite, ale tu som bohužiaľ nenatočil, lebo hneď na začiatku ma dal dole cheater a ešte k tomu ponorka zalegovaný v zemi, takže som si povedal, že no, nenatočím tu Anny a že idem natočiť druhú Anny. Takže dúfam, že nám tam padne Sharpness, prosím, Knockback 2. No, nevadí, vždy lepšie ako Unbreaking alebo Smite, aj ten knockback sa dá, prečo nie. No, takže my sa rovno vrhneme na stred, aby som nezdržoval a aby to videjko aj o ničom bolo a nebolo to proste nejaké nudné, ako si pol dielu ťažím, expím sa a na gold asi pravdepodobne nepôjdem, lebo fakt nechcem na tú kameru moc zdržovať, že ťažením. No, ja idem trošku riskovať, lebo by som rád na niečom expil, takže ty pôjdeš dole, jo. Má knockback kámo, takže pozor na to, odletíš veľmi ľahko dole. Tu je nejaký modrý a ja mu nepomôžem, lebo mám v ruke melon, lebo som debil. Počkajte, ja to trošku nabehnem. Modrý, no poď. Ne, lak. Ne, to mi nerob lak. Lak, proste, s lakmi nie som kamarát, no. A ty pekne pofrčíš dole, tak nepofrčíš. Už som si myslel, že padne dole, už som sa tešil. Teraz lepšie padnem ja dole, ako on. Ne, proste, lagy, prestaňte. Tento modrý ide veľmi akčne po mne. Takže ja to tam trošku zastávam, aby nešli toľky za mňou. On ide stále po mne, toto ne. Toto ne, trošku sa musíme stiahnuť, ale proste laguje ten scout, strašne laguje. Strašne laguje. Takže už nejde po mne, ale proste ma hnevá, že ten scout laguje a že to vracia naspäť. Lebo to pri boji moc dobre není. No, my sa vrhneme naspäť na stred. Ja by som sa možno až tak nebal, ale ako vravím pri tej knockback 2, no moc dobre to není. A mám problém rozoznať v tých shaderoch mená. Ale snad si nejako na to zvyknem, lebo neviem rozhodnúť proste aký to je nick, či je to zelený, červený, ružový a ešte neviem akej farby. Sú tu modrí, takže nejako na stred obsadili modrí, čo vôbec dobre nič neveští a ja sa trošku dám k bitke. A títo čo to tu, čo to tu? A on ide po mne, všetci idú po mne, no super. Takže ak to prešiem, tak som veľmi dobrý. Jo, trošku nás zatiahli modrým, takže celkom zaujímavá, prvo mi trošku modrých. Počkajte, on má strašne málo, on zhorí. Nie, veci sú moje. Jo, ten je môj, super, takže aspoň jedného sme si zabili, keď už nič. A jeden sa počíta proste, to je za jedno, či je rúžový, fialový, či je z brnenia alebo bez brnenia. Proste sme si niekoho zabili a to je hlavné. A ide po mne nejaký žltý a toho som nejako nemohol hitnúť, takže radšej sa mu vyhnem. Aby som s tým nemal náhodou nejaké problémy. Takže doregenerujeme si trošku hápka, ale ja urobím to,
že proste na strede sa nedá fungovať bez toho, aby sme si postavili nejakú základňu, takže ja sa obetujem trošku a niečo tam vyskúšam postaviť, aj keď niečo úplne základného, ale aspoň niečom, lebo fakt sa bez toho stredu, tak povediac na tom strede nedá žiť, bez tej základne, tak by som to lepšie povedal, takže ja si naťažím nejaké bloky, takže prepáčte, že vás zdržujem, ale fakt je to celkom dosť dôležité, trošku tu dáme túto trávičku preč, lebo tak keď vás polhápkom trošku vyhupne horenom, tak to moc bohuje čo není. Takže tak odstránili sme si trávu. Ide po nás nejaký modrý, nejde. Jo, obratil sa nejakom. Tak ja si naťažím ešte pár blokov, aby som to tam mohol dostávať. A potom sa už konečne vrhneme na boj. Ja som nejaký dneska moc až naspidovaný, no. Takže dúfam, že budú teraz Annihilationy trošku častejšie, no pokúsim sa, lebo ja som to vždy chcel s niekým točiť, aby to nebolo také nezaujímavé, ale moc toho času ostatní nemajú, tak som si povedal, no nevadí, zoberiem to do vlastných rúk a vyskúšam točiť Annihilationy sám a uvidíme, čo to poviem. Takže ja úplne nenápadne a úplne tak bezpečne, aby sa nám nič nestalo. Tak, rýchlo to potiahneme. Tak, a ide nejaký modrý, takže toho dáme rýchlo preč. Jo, toho vypol a tento tuto čo s nami? Jo, toho som trošku som ho postrčil, lebo veľmi sa flákal, tak som ho trošku postrčil. A vy pozor tam môj zelený, lebo ja vás tam zastávam a nebudete môcť ísť naspäť. Takže pozor na to. Takže postavíme ešte tretie poschodie. Tak, úplne niečo základné, to stačí. Už sa opakujem po 300 krát, ale fakt je to proste, je to veľká potreba mať postavený ten stred. Ešte toto tu môžem postaviť takto. Môj uhni, lebo ja tu stávam. Matiol, staviteľ. Počkajte, tohto dáme preč, vypneme ho. Jo, ale on sa hneď aj obráti. Klasika. A postavíme si tu takto takú cestičku ako keby k diamantom, tak, nech môžeme pekne naskakovať veselom. Tak, a ešte si tu postavíme toto a takto, no a nech môžeme pekne chodiť. Tak mám ešte nejaké bloky, tak to postavím keď aj z tohto. To je úplne zajedno, tak, počkajte, tak. Ešte potrebujem pár blokov. Takže tak. No tak, super, stáva tu aj niekto iný, takže úplne super, že sme sa zhodli. A vidíte, teraz je to oveľa lepšie, keď proste sme sa dali nejako dokopy, ale ja tu vyhážem nejaké veci, nech nie som pes a niekto tu po nás útočí. Jo, niekomu som vyžral veci, nevyžral. Takže snad niečo vidíte na videjku, lebo tie šedre sú dosť tmavé. Jo, ja si ich teda na noc vypnem, no nevypnem. Či vypnem? Jo, vypnem si ich, budem aspoň trošku lepšie bojovať. Jo, tu je nejaký modrý a my ho hneď otočíme naspäť, lebo my máme knockback. Presne tak, kámo, my máme knockback. To si nečakal, že? A ty máš čo, anti-knockback, vole? Ten mi dal nejaké dva rýchle hity. A má celkom dobrý meč, takže nejdeme moc do neho riskovať, ale tam niekto zomiera, takže ja to vyskúšam využiť tú situáciu. No tak nevyužijem tú situáciu. Či využijem? Možno využijem. Ale ne, nevyužijem. Ty zále dole. Jo, tak potom to by sme mohli ísť. Ne, ja ho nechcem moc odpinknúť, lebo ten celkom dosť... No, neudieraj ma, kámo. Jo, máme jeho veci. Ne, to si robíš prdel, ale tento mal proste killavru. A není to možné, aby nás takto hitol. Není to možné, takže ja, ak to bude možné, ja to dám záber spomalený, ale proste, on bol otočený a nejako sa veľmi otočil na nás. Takže zase kvôli cheaterovi zomierame raz za čas, no. Proste keď nás niekto zabije, tak buď je to lag, alebo je to cheater a veľmi málokrát sa stane, že proste kvôli môjmu skillu, no. Proste, ale nie, robím si teraz srandu, ale podľa mňa to bol fakt cheater. No uvidíme, ja to ešte posúdim na tom spomalenom zábere, ako to bude tam vyzerať. Počkať, vyhupneme sa takto hore. Nejde nikto. Počkať, tam je ten. Jo. A ten, no ale ten fakt nejako moc čudne hituje a tento Philip is back by mal mať podľa mňa ban, lebo
lebo aj pri tomto poslednom zase tak hitol, že proste nebol otočený na mňa. Dobre, ja viem, môžu to byť lagy. Jo, takže ideme potom do žltom, ja vyskúšam si niečo vybojovať. A tento tu je moc na PvPčko, ne, ja sa tam nejdem púšťať, lebo predsa ich tam trošku viac. Jo, že by ho dáme, že by, poď, zabij ho, Matiol, zabij ho, prosím, zabij ho, ty vole, Matiol. No, jeden posratý hit a bol by dole. Nevadí, takže dúfam, že si to vybojíme naspäť, aspoň nejaké veci, ja vás nebudem moc tým zdržovať, takže keď ti dáme nejaký ten kill, tak vám to strihnem. Že by tohto zabijeme, že by ho zabijeme. Ne, on išiel ďalší odo mňa odzadu, ty kokos. Toto není už možné, ja to nechápem. No, ale mali by sme ho, ja si myslím, že ho máme, takže pokus číslo 22. 2000 years later. Ja nejako neviem hrať Annihilation, proste neviem, ja ako som ho nehral asi mesiac, tak no nejako nesom zvyknutý hrať, asi sú to trošku väčšie skilly, ako boli predtým, ale vyskúšame si tohto tuto zabiť. Jo, konečne, že by, konečne máme veci, že by som tu niekoho vyžral. Jo, konečne, ty kokos, na toto som čakal, takže sme konečne vo forme, Matiol je vo forme a niekoho tam vyžral, takže ja som moc ospravedlňujem, komu som ho vyžral, ale ja proste potrebujem veci, točím, no. Takže budem sa na to vyhovárať, že potrebujem veci, presne tak ja točím, takže potrebujem veci. No, takže konečne si ideme niekoho skillovať, Sharpness 3 Fire Aspect 2, super match, takže teraz uvidíte, že proste keď je match, tak je skill. A proti killovere sa moc toho nedá, no. Že by do modrých. No, idem celkom sám, takže ja neviem, no. Odzadu, jasné. Kámo, zase taký hit. Jaj, toto vám nežerem. Toto vám chlapci nežerem. Čakaj, tohto by sme mohli vyskúšať zabiť. Že by, ne, hitni ho, Matiol, hitni ho. Jeden hit mu treba, jeden hit. Jeden posratý hit, to nejdem už riskovať asi. Jeden hit, aj tento má malo. Wow, poď Matiol, zaber. Jo. Ne. Len tak, LTT, len tak. Wow, ale zabili sme si nejakých. A hlavná vec, nech nejdu po mne, lebo keby išli po mne, tak som celkom snad na korisť. Ne, tam idú, od tej strany tam má niekto luk, takže ja sa trošku sťahujem. Lebo tam idú po nás žltý a to není moc dobré. Takže ja sa rýchlo pozriem, čo mám za meče. Wow, takže nejakých som si zabil, wow, nič. Samé smajty. Takže vidím, že niekto tu má veľmi šťastne na enchantovanie, takže knockback. Ja si to asi odložím, alebo ani nie. To netreba podľa mňa odkladať. Ja to dám do tej našej spoločnej česti, čo tam máme, nech si tam môžu niekto niečo aj zobrať. Ja som zabol zapnúť shadere, takže si zapnem shadere, už máme deň. Jo, takže môžem celkom... Ježišmaria, to je armáda veci, proste Matiol je najlepším. Ten tu dáva proste také zásoby. Tak, nejaké meče tu máme, dobré. Ne, samé šitky. Máme celkom dobrý meč. To je takže nakoniec sa nám aj celkom pošťastilo. Vyzeralo to tak čudne, ale nakoniec sme to nejako zvládli. To sú naši, jo, to sú naši. Celkom zle idú vidieť tie mená. Veľmi hodne zle idú vidieť tie mená, ale nejako to snad rozoznám, keď budem bojovať. A idem vyskúšať trošku provokovať tých červených. Počkať, takže keď nám, tam je, neviem aký. Počkať, no, ty kokos, ten je luxusný. Ty kráso. Tak tento bol luxusný. Tak toto asi moc nezožerie. No a ty čo môj? Tomuto niečo takéto zožrať, to moc také ľahké nie niečo zožrať a ty pôjdeš, kámo, ty pôjdeš. Super. Takže to sme si dali dole. To je kto? To je náš? Jo, to je náš. Ale tomu červenému to fakt nezožeriem, lebo také rýchle double hity, no, neviem, kámo.
Neviem, ale počkaj, teraz sa nikto nekúka, Trošku vás nahitujem, ne. No, toto je v riti. Proste kilavra vysratá, ja to nechápem už toto, či to tých ľudí bavím, ale ja si myslím o sebe, že to zvládnem, ale keď je tam tá kilavra a veľmi sa na mňa točí, no neviem, ja tam dám spomalený záber, takže uvidíme, ale moc to presvedčujúce nebolo. A pokiaľ sa dostaneme na ten stred a k tým veciam, tak ja by som chcel veľmi poďakovať za presiahnutie 600 odoberateľov. Nebudem robiť nejaký špeciál, urobíme k 1000, takže už niečo máme pripravené také menšie. Jo, máme meče. Čo tam máme? Zoberieme si to knockback. Nejaký špeciál, takže ja vám za to veľmi ďakujem, ja si to veľmi vážim, proste, že nás takto podporujete. A proste mne to je niekedy aj ľúto proste, že idú tí odberateľe mi idú strašne hore a ja netočím videjka. Ja sa snažím, aby tie videjka boli kvalitné a ja si natočím nejaké Any a keď vidím, že to je úplne o ničom Any, tak ja ju proste nechcem vydať, no ja chcem, aby tam bola nejaká tá kvalita, ale keďže toto je už Any za posledný týždeň asi 5, ktoré točím, tak už to chcem vydať. A tu je nejaký červený ous, ideme ti dozad, vole. Ne, nehituj ma, vole, nehituj ma, kámo, nehituj ma. Čo tu majú? Nič tu nemajú. Tam sú moc, jo, poď, toho dáme. Tačkaj, sú tu nejakí červení, počkaj, ja ti nedovolím, nepôjdeš dovnútra. Kde si? Tam si, ja ťa zhodím. Jo, ja ho zhodím možno. Ty vole, zase ten, čakaj, tohto môžeme možno zabiť. Ne. Kam, ale on kuse ide po mne, ten jeden tam, s tými cheatmi, ak je to ten, ale dáva také čudné hity, takže to možno je on a potrebujeme melóniky, takže tu sú nejaké meče, ale potrebujeme melóniky, jo, tu je nejaký tu je nejaká bitka, tu je, čo to tu je, jo, má celkom málo, takže vyskúšame ísť po ňom, tak. Hop, ja nemôžem bežať, ne. On ma zabije. Ne, nelaguj sa, poď. Nemám hunger, nemám nič. No, dobre. Takže ideme ešte ďalší pokus. Nemám vás rád, všetci čo ste tu, nemám vás proste rád, nemám proste rád túto Any a ja už kanion hrať nechcem. Počkaj, tu je nejaký enchantovaný, že by to skúsime. No tak asi proti tomu to ne, lebo to celkom vie. Jo, a ešte má k tomu fire aspect. Jo, možno, kde si, ja neviem kde si, vole, Jo, poď, zabij ho, Matil. Ne, on mi vyžral veci. To je parchant. Počkaj, tu sú veci, chce meč. Ja chcem meč, a zdrhaj, teraz zdrhaj. Utekaj. Hore a utekaj. Ne, tak hore nepôjdeme. Jo, žltý nech tu dole. Prosím, nejaký meč, ja chcem nejaký meč. Jo, máme nejaký meč, hop, a toto si vymeníme, a jo, takže ideme už len na posledných. Tak, a kto poslal? Červení zostali. Počkaj, takže oni boli u žltých a teraz pôjdu na červených a červení sú hneď vedľa nich. Takže oni sa dajú dokopy a pôjde sa rush. Takže ja to idem trošku vystihnúť a pôjdem s našimi určite rush, čo predpokladám, že na 100% pôjdu. Takže ja sa tam idem prisockovať. A ja neviem, či vôbec toto ani vydám, lebo proste ja nemôžem proste takéto hrozné videjko vydať. To je fakt úplne hrozné. Au. Som padol, sa mi nepáči. Ne, žltý, čo chceš? Jo, vyhupni sa hore. What? Ja už padol dole, mal asi lag. Čo máme? Máme Sharpness 2, ne, tento najlepší, lebo tu máme Fire Aspect. Takže naši nerašujú, čo sa veľmi čudujem. Počkaj, akí sú tam? Jo, možno tohto si dáme aspoň jeden nejaký kill dole, aspoň jeden kill. Ne, nepadneš dole, nepadneš. No, tak padol.
Jo, poď, zabij ho, kde si? Neviem, kde si. Tak, a ďalší žltý. Jo, ten zaučal, super. Wow, ten pekne zaučal. Čo mal za meč? Sharpness 3, ten si dám hneď dáme. Počkať. Že by to vyskúšame. Čo to bude robiť. No, poď, kámo, musíš. Jo, super. Jo, teraz sa nám celkom darí. Ideme na ďalšieho, nedáme mu dýchať, nedáme mu nič, nedáme mu ani... Tak poď. Jo, nice. Nice. Wow, nice. Wow, teraz nám celkom ide. Čo majú za meče? Sharpness, nič. Power 3, wow, super. Effie. Tam niekto je. Kto to je? Nie, oni nás ničia. Je to môj, ty vole, to si robíš prdel. No ale ničia nás. Čo moc dobre není, ale dali sme si luxusné killy. Dobre, takže ja vyskúšam, ak to stíham ísť domov. No, nestíham, ale to sú naši. Nie, to nie sú naši. Počkaj, aspoň tohto si zabijeme. A keď tak si zabijeme tohto ešte. Ja som neprestradný mních. Neviete hitnúť, čo? Nechcel by som. Ideme rýchlo Nexusom domov a nabehneme tam. Vyskúšame tam nabehnúť. A uvidíme, čo to poviem. Tak. Sme dole. A počkaj, jen tu vyhádžem nejaké veci, nech tu majú niečo. Nech nejdem tak na prázdnom. A buď to skúsime, alebo to neskúsime, no nemáme na výber. Čakať. Jo, oni ich dali. Oni ich dali, super. Dobre vy. Wow, luxusne to teraz dali. Luxusne, a tu je nejaký červený. A ty nás tu nebudeš obťažovať. Nebudeš nás tu obťažovať. Máme šipy, máme všetko. Máme šipy, máme. Jo, luxusne. Luxusne a ja... Nevyhodil som si. Nevyhodil. Takže, jo, ja som si vyhodil tie flaštičky. Ja som retard. Ježišmaria, ja som retard, ja som dobrý retard, ja som proste retard, najväčší retard. Aj, nevadí, počkaj, ja jen tu poviadzam nejaké veci. Aby nepovedali, a ty môj, tam nepôjdeš, nenabehneš tam. Ne, nedovolte mu to, ničiť ten Nexus, ne, rýchlo, nabehnite tam, ani jeden hit si nemôže dať, ani jeden hit. Čo sa stalo? Že sa... Sharpness 4, jo, nemáme nič, ale máme aspoň Sharpness 4. Super. Či sa mi to zdá? Nezdá sa mi to. Ježiš, vy ste už Mongoli, ja to nechápem. Počkaj, ja si rýchlo nahodím armor, ani tam, vy ste úplne nevšímaví. Čakaj, Sharpness 4 tam nabehne tam, no, bola tam Sharpness 4, nabehla, no, len čo z toho, keď 2 hity ja som dole, no. Nevadí, vyskúšame to ešte vyzabíjať. Jo, že som ho už zabil, už som sa naplašil normálne. Ale keby sme tam nabehli trošku viacerí, možno by sme to aj dali. No, to už nedáme. Nevadí, takže celkom pekná hra, aj keď som z začiatku veľmi robil čudné veci. Že som proste nevedel hrať, ale potom som sa nejako dostal do tej formy a už som nejako lepšie vedel hrať a nabehli tam naši diamantovi. Takže by sme to teoreticky mohli dať. Či? Nedáme to, dáme to, nedáme to. Jo, dali sme to. Takže nakoniec sme to dali. Takže ja vám ďakujem, že ste pozerali tento diel, taktiež vám strašne ďakujem, že ste taký luxusný a super. A odoberáte náš kanál a dávate proste mi veľkú... ako to povedať, proste energiu, podporujte nás, aj keď netočím, takže server is restarting, takže čo by som nakoniec povedal, mohol by som povedať jedine to, že dúfam, že sa vám videjko páčilo, aj keď to bolo videjko úplne o ničom, ale už niečo vám proste natočiť musím a snad sa vám to páčilo, tak aspoň, ak sa vám to aspoň trošičku páčilo, tak to videjko oceníte lajkom, po prípade komentárom. Ja viem, že to proste, ja viem sám o sebe, že to videjko nebolo dobré, ani by som ho nevedel, ale keď už točíte 5. Ani a každá Ani je úplne na hovno, tak už toto proste musím vydať, aby som mal nejaké videjko.
Ja by som to ináč nevedel, ale tak čo s vami? Vy chcete videjka, tak ich máte mať, takže ešte raz ďakujem za momentálne 600 odberateľov, ste proste úžasní. Ja si vás cením, viem, že proste to počujete od každého youtubera, ale neviem, čo by som mal ešte povedať okrem toho, že si vás vážim a že by bez vás ten kanál nefungoval a keby ste neboli vy, nebol by som ja a nemal by som preklad určité videjka a proste tak, proste keby nebol vás, nemám nič. Takže vy ste ten hlavný bod môjho kanálu, takže vám ešte raz za to ďakujem, že ma odoberáte a proste tak a zdieľate. Takže ešte raz nakoniec, majte sa fantasticky, dúfam, že som vám aspoň trošku robil náladu týmto videjkom. Takže po tretíkrát, majte sa fantasticky a ahoj!